Ale neviem, či ty nemáš. Môžete, môžete. Môžeš, môžeš. Nebaj. Ale neviem, či ty si nemal prednosť. Ne. Niektorý je na vysielačke. A je CDčko. Skúšený na vysielačke. Je. Nechce sa mi s ním hovoriť, lebo to je východňar, to mu ťažko rozumieť. Ja do piči a head a ja... Tu chceš alebo na ďalšie? Tu. Či až... Neviem. Alebo hýbaš na ďalšie, to by mať asi bližšie. Teraz na hľušku, jeeeee, klamá. Všetci firma je kúje volať more, že to bejám po pumpách, ako... Idem ochorev. Koľko je stupňov? Minus 12,5. No, v pohode. Môže byť to v pohode. Tak to povedať, v takej zime nehodno, ak sa byť lepo.